Ja mám 10 hier pustených naraz, chápeš to? Mne sa rozsype počítač, ty kokot. Do piče, skapal som! Stun mi dali, rozjebte ich rýchlo, mám stun. Kurva, oni majú paralýzery a kokot. Ja som v aute a piča tu je, v aute nie je ani kokot. Dobre, ja som sa zasekol v aute. Poďte ma pre... On má štít? Kto? Aha, jebe ti, on má štít. Aha, pozri sa na to, tank, rozjebte ho, bakulami rýchlo, skoč na neho. Ečkom. Rozjebali sme ho ako kokota, videli ste ho? Ty kokot, že z auta, z vrtuľníku. Ty kokot, páha, horím, čo sa... Trasem sa jak kokot, puste ma. Pomôžte mi, ja sa trasem jak kokot. Čo mám robiť? Aha. Poďte mi pomôcť. Rozjebali ma. Resviem ťa, 5, 4... Aha, nevidí ma. A strieľaj, prosím ťa, hneď, poď, a poď. Nemám náboje tu! Ty si kokot, utekajte naspäť, poďte späť. Počúvaj, keď prechádzaš po mŕtvolách, tak máš náboje, hej? Hej. To som nevedel, ty koho, ja som doteraz nemal náboje kvôli tomu. Ty si zmetený. Rýchlo. Počúvaj, Ten priebaný kokos so štepom ma rozjebáva. ako zistíš, kto má aké level? Ja nemám náboje, ja ti nepomôžem. Chalani, Ja mu dám na piču, chlapce, mu rozviem ten štít hlavou, ty kokot, vidíš to? Ti to... Kryjem ťa. Go, ty kokot! Hýb sa, ty prasa jeble v žltom. Bože. A ja musím ísť tú tašku zobrať. Ty si ju zežral, ty kokot! Mne na piču. Zoberte ten checkpoint a rozjebol, pekná hlava. Ty kokot, ja dostal peknú lebeňu. Chlapci, 14 rokov CSK. Nie, počkaj, vieš, ako to spravíme? Ríšo. Normálne, vy ostaňte tu a ja tam prebehnem. Ja to celé prebehnem. Dobre, počkám na regen a ideme tam. Do pár sekúnd. pomôcť. Že elektrošok pomoc, aha, on tu stojí ako, pozri sa na ňo, čo robí. Pozri sa na ňo, jak sa trasem, nie je zle. Pozri sa, on zakapal ako kokot. Dobre, mám už utekať, chalani. Chlapče, ako som najba hlavne. Idem tam, kryjte ma. Rozjebali ma, dobre? To bolo čo? My sme v piči, chlapci. Ty ja kokot. Mŕtvý a kokot. To je ako mŕtvý a kokot. Do piče mne nechce prebiehať gama. Ty kokot, tam ich je strašne veľa. Tam ich je strašne veľa ľudia. Tam ich bolo strašne veľa. Ukrajinec, počúvaj. To keby sme real life išli vykradnúť banku, tak to dva kokoti utečú a my tam Ale hovno, keby to je real life, tak ich dám sám. 20 Á, tu sú náboje. Kde? Kurva, už ich mám ja. Ty si fakt kokot. Kurva, my sme dobrí. Prvýkrát táto hra, pozri sa, sme najlepší do piče, my sme tými ako kokot, reálne ideme vykradnúť banku, poj. Bratislavskú nejakú Nexiu, či Dexiu, čo sa to volá. Prima. Za teba, Ures. No tak ty si piče, jak teplé rožky. Kamoško, vieš koľko ich hore? Nevidím ani kurvu. A rest, ja by som počkal na nás 3 minúty ešte. Hej, ja čakám, ja to budem zdržovať ako kokot, neboj sa. Počkaj, ja to budem shiftom niekde schovaný. Chalani, ja ti hovorím, že to dáme. Čo máme teraz spraviť? Ten oný balón. Aha, jeho zoberie balón, to si robíš piču. No. Ale aby sa tu niekto nevidel, aby nám nezobrali toho bezdomovca alebo niečo. Bezdomovca. Či jak sa to kurva volá, pasažiera nejakého, či čo. On je čo najeba? Čo to je kurva za buzeranta? Za tebou, celá sekund, pozor. Za mnou! Iné prebloky. Tu je koľko, jebe ti na hlavu? 85 metrov, to je kúsok. Poďte tam. Poďte niekto so mnou zaprava, ja som tu sám napravo kokoti pojemaný, poďte sem. To bude ďalší pretlak niekde. Cítim. Už sú tu ty kokot, už sú tam je koľko do piče. Mám kúpiť tú dvojku, zahráme teda dvojku, či nie? No ver. Ale však ešte dneska zahráme, ne? Jebe ti, a kedy ju mám siahnuť na tomto internete 5 korunovom? Ja som jak Steven Seagal. Do piče. Seagull? Ja som Rest Eagle. Ja som To čo je ty, tu nejaký obrovský kokot. Som na zemi, poďte mi pomôcť. Ja do helmy treba. Ja mám 20 nábojov. Ja som mŕtvý, chlapci. No, sme všetci mŕtvi. To takto nás tu odjebali. Hej, no. Chuj do píše. Počkaj, to si pozriem statistiky, hej. 83% sme spravili, chalani. 83%, už sme boli skoro na konci, chápeš to? My sme boli už na konci a prejebali sme, chápeš to? Že stačilo ísť dole, odkiaľ vybehol ten zlatý kokot a vyhrali 30 metrov od víťazstva, my sme to prejebali, chápeš to?